Drahí bratia a sestry, vo viacerých dobrodružných filmoch občas sa vyskytne motív, ako niekto je ohrozený na živote, napríklad tým, že má padnúť do nejakej priepasti a niekto iný ho zachraňuje. Režiséri a kameramani si vychutnávajú tie detaily, ako ten jeden sa so zbelenými končekmi prstov drží hrany tej skaly, alebo toho múru, alebo toho okna, ako ten druhý pribieha, chytá ho, ako tie ruky jedna do druhej sa zakliesnia, ako sa držia, ten zhora kričí drž sa, ten z dola kričí nevládzem a nevládzem. No a režiséri vedia, že divák si vždy želá, aby to dobre dopadlo a väčšinou to aj dobre dopadne, ten happy end je úzus. Prečo človeka tak dokáže zaujať scéna, kde jeden zachraňuje toho druhého, kde jeden podáva pomocnú ruku tomu druhému? Možno si to ani celkom neuvedomujeme, ale celý náš život, a to je skúsenosť nielen z detstva, ale aj zo života dospelého človeka, je hľadanie nejakého oporného bodu, nejakej ruky, ktorá je vždy na porúdzi, aby sme ju chytili, keď sa nám niečo zatrasie pod nohami. Takto istá pani kúpila garnižu a mala teda ten nápad, že v trolejbuse si ju prichytila o to madlo a ľudia nevedia, že tá predĺžená časť tej garniže už nie je skutočne pevne ukotvený držiak v trolejbuse, sa toho chytili a keď trolejbus zastavil, tak sa čudovali, že ich to veľmi nepodržalo. Čiže nie je jedno, čoho sa človek v živote chytí. Nie je jedno, čo a kto tú ruku podáva človeku. A preto nám veľmi blízko rezonujú tie slová, ktoré Ježiš hovorí v dnešnom evanjeliu a zároveň nás uvádzajú, povedzme si to úprimne, do rozpakov. Tá prvá veta, áno, tá nás tak blaží. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení a ja vás posilním. To je úžasné, že nám Pán sľubuje svoju prítomnosť, sľubuje nám, že nám tú pomocnú ruku podá a nebude to len nejaká improvizácia, ale on, ktorý za teba a za mňa zomrel na kríži, za teba a za mňa sa modlil, je garantovaná pomoc. Lenže ďalej hovorí, vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Tak, Pane, my sme si mysleli, že nám budeš oporou, že sa ťa vždy chytíme, že nás vždy podržíš, ale ty od nás žiadaš, aby sme na seba naše jarmo vzali. Vezmite na seba jarmo a učte sa. Čiže je tu okrem tej opory, okrem tej neustálej prítomnosti aj stále to Ježišovo naliehavé, čo je skondenzované, zosústredené v tých slovách, ktoré hovorí bohatému mladíkovi. Ešte čo si ti chýba? Mladík hovorí, toto robím všetko, Pane, všetko robím, čo si mi povedal, a Ježiš mu pokazí náladu, ale aj napraví náladu, ešte čo si ti chýba. Lebo človek len vtedy žije plný život, keď vie, že jeho život je stúpanie. Len človek vtedy si dokáže život vychutnať, keď vie, že bude musieť prekonávať ťažkosti, bolesti, krízy a niekto stojí pri ňom a tu je to povedané, tieto ťažkosti, tieto krízy, menšie, väčšie, drobné, každodenné alebo veľké, dramatické, ale častejšie sú tie prvé, to všetko je príležitosť rásť. Hovorí sa, že keď do koruny palmy vložia kameň, ona na oko nad zemou prestane rásť. Ale pod zemou sa jej začnú prehlbovať korene a ona paradoxne síce nerastie do výšky, ale stále pevnejšie stojí, pretože znášaním toho kameňa si prehlbuje to, čo je pod povrchom.
A to, čo je pod povrchom, je to, čo Ježiš dnes naznačuje. Príjmite jarmá, ktoré vám dáva život na plecia, príjmite ich a prehlbite sa. A budete hĺbší, budete pevnejšie stáť. Je prirodzené, že človek nechce jarmo, nechce kríž, nechce bolesť, nechce krízu, ale riešením nie je ani to, že jediný postoj, ktorý človek zaujme, je odmietanie tej bolesti, akéhokoľvek typu, a celý sa človek ešte dvojnásobne vyčerpá v tom, prečo ja, prečo teraz, prečo takto. Ale Ježiš hovorí, príjmite to jarmo. Tí, ktorí ste starší, si pamätáte na vojenčine, že sme mali aj takých vojakov, ktorí nežili nič iné počas celých tých 2 rokov, ako ten posledný deň tých 2 rokov. A mali meter a každý deň slávnostný okamih bol, keď z toho metra odstrihli, ten krajčírsky meter, z toho odstrihli 1 centimeter, že už je ďalší deň za nami. A ja som to videl na vlastné oči a videl som, ako títo ľudia potom sa utápajú v pivo, holky, metálek, toto bol taký základný rámec ich existencie, len to prežiť, len to prespať, len to v nejakom delíriu, nejakým spôsobom prekonať, aby už bol koniec. Ale stále platí to, čo som vám už hovorila, čo mi môj otec hovoril v Tatrách, keď sa mi nechcelo ísť na výlety, keď som sa stále pýtal, kedy už budeme hore, a vždy som dostával odpoveď, ktorá sa mi nikdy nepáčila, pozeraj sa pod nohy. Kým budeš žiť stále v tom pnutí, že sa ti nechce, že kedy už to bude za nami, tak to je život medzi minulosťou a budúcnosťou, medzi tým, čo by mohlo byť a prečo to tak nie je. A človeku preteká cez prsty prítomná chvíľa a prítomný okamih. Aj keď človek niekoho opatruje, dlhodobo chorého doma, a stále myslí na to, kedy to už skončí, kedy už bude potom, kedy už bude za tým. Áno, je to psychologicky prirodzené. Je to normálne, že človek na to myslí. Ale ak len na to myslí, ak je to výlučná myšlienka, tak tá opatera aj tak vyzerá. Pritom Ježiš sa ma nebude pýtať na to, nakoľko si myslel nakoniec a len nakoniec, ale nakoľko si myslel nakoniec tak, aby si sa naozaj pozeral pod nohy, pod ruky, do srdca, do očí a tak ďalej. Moje jarmo je dokonca príjemné a bremeno ľahké. To je vrchol tohto evanjelia a možno aj vrchol našej dilemy. Ako môže byť jarmo príjemné a bremeno ľahké? A na to dostávame v tento rok osobitne zaujímavú odpoveď, pretože prežívame výročie fatimských zjavení. A jedno z najzaujímavejších posolstiev, ktoré Boh hovoril tým fatimským pastierikom, bolo, a pamätám sa, že ma to zachytilo pred možno 20 rokmi, všetko obetujte. Všetko sa dá obetovať. To vnútornou výhybkou srdca, niet takej činnosti, niet takej krízy, niet takej bolesti. To môže byť zavíjanie zubnej vrtačky, to môže byť telesná choroba, to môže byť zrada blízkeho priateľa, to môže byť dusno v domácnosti pod jednou strechou. Všetko sa dá to vnútornou výhybkou srdca prehodiť na inú koľaj a povedať, Pane, ja ti toto všetko dvíham k tebe ako obetu. A chcem to prežiť s čo najväčšou láskou, s čo najmenšou mierou nelásky a ti to obetujem. A verte, že Boh uprostred bolesti vyslovenú obetavosť, že ti to obetujem, že to k tebe dvíham, to má obrovskú cenu, pretože človek nesie to jarmo, nesie ten kríž, ale Boh nám dáva motiváciu. Boh nám dáva motiváciu k neseniu kríža. V tomto zmysle je to jarmo ľahké a príjemné. Samozrejme, Ježiš používa expresívne, absolutizačné výrazy práve preto, aby nás vyprovokoval k hĺbšiemu zamysleniu. Pretože on sám potom v Getsemanskej záhrade povie, Oče, zober odo mňa tento kalich. On sám, ktorý hovorí o príjemnom a lahodnom bremene, potom tieto slová vyváži, keď povie v Getsemanskej záhrade, keď sa ponorí do tej človečiny, keď sa identifikuje so všetkými tými, ktorí už nevládzu, ktorí už nechodia, ale sa plazia, ktorí už nežijú, ale živoria, Ježiš sa s týmito ľuďmi stotožní a povie v ich mene,
Oče, zober odo mňa tento kalich, no potom povie to, čo nás naučil už v Otčenáši. Nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Mal som istého duchovného poradcu pred mnohými rokmi, ktorý mi veľmi často hovorieval, nič si z toho nerob, Boh je s tebou. A v určitom momente som povedal, nestačí mi táto tvoja odpoveď. Povedz mi viac, zanalizujme to viac do hĺbky. Bol to človek v zahraničí, čiže nehovorím o nikom na Slovensku. A po rokoch si uvedomujem v takomto oblúku, že mal pravdu. Áno, keď veríme, že sme v Božích rukách, keď v modlitbe všetko to, čo máme v sebe, odozdávame Pánovi, keď veríme, že všetko sa dá obetovať za niekoho, toto obetujem za chorého človeka, toto obetujem za rozpadávajúcu sa rodinu, toto obetujem za konflikt v rodine, toto obetujem za svojho syna, za svoju dceru, ktorí sa mi topograficky alebo aj duchovne vzdialili, toto Boh prijíma, ono to prináša svoje ovocie. To vôbec neznamená, bratia a sestry, že by sme pri jednaní s trpiacimi, a teraz sa dostávame do pozície tých, ktorí nesú tie kríže s druhými, mali byť chladnokrvní, taký depersonalizovaný, odosobnený. Len ver, len to odovzdaj, však to obetuj. Niekedy musíme vycítiť, že ten človek, ktorý je pred nami, sa potrebuje vyplakať, vyžalovať, s prepáčením vynadávať a nevládze, nie je disponovaný vypočuť si len a výlučne moje, však to odovzdaj Pánovi. Lebo nevládze, lebo na to jednoducho nemá. A preto potrebujeme Ducha Svätého, aby nám dal rozlišovanie. Kedy povedať to, kedy mlčať. Sú ľudia, ktorí potrebujú len vypočuť. Nepotrebujú naše odpovede. Potrebujú našu tichú, aktívnu odpoveď počúvajúcej lásky. Možno ste už aj vy zažili rozhovor, že vám niekto vyrozprával svoj problém, vy ste ani slovo nepovedali a on nakoniec navrhol aj riešenie toho svojho problému. Jednoducho z toho dôvodu, že konečne mal pocit, že s niekým dialogizuje a jak to rozprával, tak našiel aj riešenie. A vy ste mu len mohli povedať, vidíš, áno, je to tak, ako hovoríš. Rieš to takýmto spôsobom. Vo veľkej citlivosti voči jednotlivej originalite utrpenia rôznych ľudí. Lebo niekedy sme svedkami takého chladu. Nadhľadu, odstupu a chladu. A len slová o tom, že veď to obetuj, nestačia. Treba ich povedať. Treba ich povedať citlivo, ale treba ich vyjadriť. Ale možno až potom všetkom, ako pochopíme, ako príjmeme jarmo toho druhého človeka, ako sa ponoríme do jeho cítenia, ako sa ponoríme možno do jeho duchovnej začiatočnískosti, alebo ako to nazvať, a potom povedať, vieš, dá sa to zdvihnúť k Bohu a bude sa ti to ľahšie niesť. Poznám osobu, katechetku v tomto meste, ktorá je celý život na invalidnom vozíku, alebo skoro celý život na invalidnom vozíku. Osoba, ktorá má humor, osoba, ktorá pred 20 rokmi prekonala leukémiu. Bol som osobne svedkom jej zomierania, ktoré sa nezavršilo smrťou, ale zmrtvých staním svojím spôsobom, v zmysle, že stále je medzi nami. A keď ona, zhrbená, 80-ročná žena na vozíku, hlboko veriaca, povie ľuďom, obetujte to, tak je za ňou tá katedra toho invalidného vozíka. Jej katedrou je invalidný vozík, jej svedectvom je, ako ona nesie tie kríže. Takže obetujme, povedzme, túto svätú omšu za všetkých tých, ktorí v našom okolí nesú svoje ťažké kríže, aby sme ich lepšie všímali. Obetujme túto svätú omšu za prehlbenie našej viery v to, že Ježiš nám stojí po boku vždy, keď nesieme naše kríže. A keď sa nám zdá, že vidíme len jedny stopy a hľadáme, kde je Ježiš, tak je to ten klasický kazateľský príklad, keď Ježišovi vyčíta jeden človek, keď mi bolo najťažšie, boli tam len jedny stopy. Kde si bol, Pane? Držal som ťa v náručí a tie stopy boli moje, nie tvoje. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.